ľudia, dneska hrám na tabletu. Je to, no, dneska hrám na tablete. Skúsime aj Live Together, alebo to, neviem. Skúsime Bugácek. Neviem, kde je týpeček. Hrať nejaké hry na tomto. Nerad... Ale potom to skúsime na tomto. Máme toto. Skúsime. Mám tu zhumnúť trocha ľudí, ale okej. Okej, týpeček klasicky pôjde tu. Tam približne. Čakajte, skúsim sa ale... Okej, trafil. Okej, to sa nedá. On to hrá tiež na mobilu. To je profík. Steam. Takže na mobile. Ja som profík na počítači. OK, ale dá sa s tým, mám tu na to, že tu majú takýto hrač, lebo som bol ja. Max. A ja som si to pripravil takto. Budeme skúsime aj na počítači. No tak zatiaľ... To sa nedá. Vy furt musíte prepínať. Klikať na toto. To je mnoho ťažšie. Ale snažím sa tu niečo dohnať ľudia, takže... Prosím, autoshot. Skúsime tu pár win-streakov získať aspoň. A zajtra by sme mohli natočiť Rivals. Ak mi to vôbec pôjde, ak nie, tak natočím asi Minecraft ľudia. To bol headshot. OK, mám jeden win-streak. Ticho buď, ja nepočujem. No tak presne. Ľudia, to bol môj otco, takže prepáčte, sorry. Jem to nejaké inej místnosti, no tak čo? Musím ich sem, no tak OK, skúsim. To. OK. To je typečka na počítači. Nožničí. To som nečakal, že to môžem papať. OK, skúsi. Ten istý kids. Čo? No, to je lepšie hra na počítači. OK, hodím mu tam granclák a dúfam, že mi to... Čo? OK, toto nejde. Čo? To mnoho ťažšie hrať. Ja som vám hovoril. To je o mnoho ťažšie. Čo? OK, to som nevedel. Toto neviem. Ale fakt toto nechápem. Už sa to začína dorovnávať. Lebo to máte autožo, to máte jediné dobré. Ja som si to zhumol, lebo to potrebujem zoom.
zaklad... Keď chceš hrať ako profik, to musím takto. OK. Toto už... už mám si... Už za chvíľu budem mať 7 level. What the heck? Dúfam, že to niekto príjme. Co tu máme takto upgrade. A toto bude asi krátke video. Hneď potom chcem vidieť ďalšie video, ľudia. No a tak menej. Dneska nebylo ani v jednom videu, ak vidím ľudia. OK, tak idem na to. Och joj, čo to bude. A na to bude. Už aj na to to musím vidieť. Nie, no počuť som. Tak. OK, toho by sme mohli dať 6.